Mám na teba jednu takú prosbičku. Nepožičal by si mi brátku. A na čo ju potrebuješ? Rozlúčka so slobodou. Šampanské, striptéry. Kedy to vypukne? Počúvať, nemáte vysavač? To ti mám napísať koment pod status, aby si si ma všimol. Rozhodli sme sa, že to predsa len spravíme v malom. Takže z našej rodiny budem na tvojej svadbe iba ja? To, čo sa teraz medzi nami stalo, nič neznamená. My dvaja nemôžeme byť spolu. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.